instrumentos médicos para poder hacerlo. Nevěděl, že vypálí. Já jsem zvyknutý. Já je zvyknutá, protože ho fotím z basou. Počkej, to někde vypněm. Zapnu. A ona si to podle mě bude vědět zapnout. To samé. Já fotím vlastně na tom, na vlastně tom, alebo toto je ještě nějaké automatické nastavení, ale... Tak na tom pečku se dá nastavit, aby to bylo jasnější. Okay. Vypnout. To mě? No nic, půjdu. Hej, dáš to preč? Půjdu do bude. Ok. My těž půjdeme, pomož mi s Vinkou. No. Pomož. Tak tento víkend budeš tu lejka. Ten víkend nebudeš, potom se spojíme. Ty se to vyfotilo s Blskou? Mhm. Už jsem vypol. No vidíš. Blesk vypnut, bez Blesku. Nebyla si náhodou v IKEA tento víkend? V piatok som bol. Aha. To by sme sa stretli v nedeľu. No, mňa by si tam určite poznali, pretože mám by tam riešta aj divá. Ja to bola sama s ní, jo? No, ešte som vám čo vás. Nie, jo. Musik spal, nemohla zaspať. V kočíku ja bolo teplo, že som tam mohla pusať. A tak som ho musela potom nosiť ako na rukách. Tak som tlačila v kočík a držala ju na rukách, tak som chodila po IKEA. A už potom som ju vlastne, už keď som odchádzala, že som ho pusila a chcela byť na ruka, než som tý kočík, tak som ho nosila, a už je oči padali. A vždy, keď som ho dala do kočíka, tak aj až. Keď som ho musela nosiť, ale mi takhle spala, pretvrdo mi zaspala, ako som ho nosila takto na ruka.